srdečne vás vítame z Vojčíc, konkrétne sa nachádzame pred charitným domom svätej Edity Štajnovej, ktorí sa práve usilujú o projekt na rekonštrukciu svojej záhrady. A my už teraz ideme za vedúcou zariadenia Katarínou Koláčkovskou. Tak a máme tu vedúcu zariadenia Katku Koláčkovskú. Katka, povedzte nám niečo o vašom zariadení. Charitný dom svätej Edity Štajnovej vo Vojčiciach poskytuje svoje služby verejnosti od roku 2001. Pôsobíme ako zariadenie pre seniorov, domov sociálnych služieb, máme tu denný stacionár a takisto poskytujeme stravu pre dôchodcov z širokého aj bližšieho okolia. Počula som, že v poslednej dobe ste sa pustili aj do celkom takého zaujímavého projektu. Povedzte nám o ňom trošku viac. Pribúdajú nám klienti, ktorí vzhľadom na svoj vek a zdravotný stav nie sú schopní sami sa pohybovať. Potrebovali by sme vytvoriť pre nich priestor, kam by sa dokázali dostať sami, po prípade s našou pomocou aj vozičkári. Máme tu síce dosť veľkú záhradu, ale niekoľko rokov dozadu slúžila ako pracovná terapia pre klientov domova sociálnych služieb. Keďže tie zdravotné stavy sú také, ako hovorím, väčšinou stupeň odkázania je 5 alebo 6, to sú najťažšie stupne, tak tým pádom tá pracovná terapia nejak sa tu s nimi nedá veľmi realizovať, aspoň čo sa týka tých prác v záhrade. Preto sme sa rozhodli vstúpiť do projektu Teska. Našim úmyslom je tu zatiaľ pooranú plochu upraviť, urobiť terénne úpravy, posiať trávu, robiť chodníky, kam by sa dalo teda prísť aj s vozíčkom, po prípade imobilným s francúzskou barlou alebo paličkou, posadiť stromy, kríky, kvetinky, takže asi toto je našim úmyslom. A ako by sa ľudia mohli zapojiť, ak by chceli podporiť tento projekt? Stačí urobiť nákup v predajni Tesco, buď v Trebišove alebo v Sečovciach a žetón, ktorý dostanú pri pokladni, je potrebné vhodiť pri východe do označeného boxu. Tak vám ďakujem za rozhovor a ak by ste chceli vedieť viac informácií, stačí si kliknúť na našu web stránku www.charita.ke.sk.